Nachádzame sa na letisku Milana Rastislava Štefánika v Bratislave, kde dnes krstí jedno zo svojich nových lietadiel spoločnosť Slovak Airlines. Jej lietadlový park sa rozrástol o nové lietadlo Fokker 100 a dostalo pomenovanie Nitra. Ja vám približím, čo sa tu teraz deje, my sa snažíme otvoriť vašu šampanskávku do poverskeho našeho lietadla. Ďakujem veľmi pekne. Takže, ahoj, ďakujem. Pán Vítek, aký je váš vzťah k cestovaniu v lietadle a vôbec k lietadlám? No neviem si už predstaviť v dnešnom svete, keď musíme prekonávať veľké vzdialenosti a náš čas je veľmi drahý, že by sme nemali tieto prostriedky. Pre mňa je to už bežným pravidlom pri cestách, či už na dovolenku, alebo za partnermi do zahraničia, že takto cestujeme a verím, že pre mnohých našich divákov a obyvateľov takisto. Počas slávnostného ceremoniálu dnes tu na letisku v Bratislave požehnával a dokonca aj vysvetil svetenou vodou lietadlo monsignor František Rábek. Čo vy ako primátor Nitry želáte svojmu lietadlu Nitra? Tak v prvom rade je to veľmi dobrá prezentácia nášho mesta, ľudí z nášho mesta. Keď budú Nitrania alebo Slováci cestovať aerolinkami slovenskými do zahraničia, tak sa budú určite cítiť príjemnejšie, bezpečnejšie, pretože sa budú cítiť ako na domácej pôde. A pre návštevníkov zahraničných, ktorí budú k nám prichádzať, bude to dobré pripomenutie, že sme tu a že vedia, kam idú. Vítam tentokrát pri sebe pána Vladimíra Kleina, riaditeľa letového úseku slovenských aerolínií. Pán Klein, mohli by ste nám predstaviť v krátkosti lietadlo Fokker 100, ktoré sa dnes stalo novým lietadlom slovenských aerolínií? Tak už ten názov spoločnosť Fokker vlastne použila Fokker 100, pretože to lietadlo je určené prakticky pre 100 cestujúcich, presne teda 105 cestujúcich. Je to lietadlo určené hlavne na trate v tej leteckej terminológii na trate kratšie alebo krátke trate. Tak pre ilustráciu je lietadlo vhodné na lietanie v Európe na linkách typických do vzdialenosti 1900 km, 2000 km, čo napríklad zahrňa taký akčný rádius treba z Moskvy, Madrid. Takže všetky európske destinácie, ktoré sú bližšie, sú dosiahnuteľné bez akýchkoľvek problémov týmto lietadlom. Voľba na toto lietadlo padla, pretože je svojím konštrukčným usporiadaním veľmi vhodné na tieto krátke lety. Je pomerne ľahké. V Európe sa odvodzujú poplatky za navigačné služby, za pristávacie poplatky od hmotnosti lietadla, takže to lietadlo pre ilustráciu s takmer rovnako kapacitným Boeingom ľahšie takmer o 15 tón. Takže predpokladáme, že by malo priniesť aj úspory, respektíve ekonomickejšiu prevádzku. Z tých ďalších teda výkonov rýchlosť je tak ako každého, alebo respektíve je teda rýchlosť tak ako iné dospelé lietadlá, letí cestovnou rýchlosťou machovým číslom
0,76 alebo 0,76 je typická cestovná rýchlosť a cestovné hladiny sú 33 000 stôp až 35 000 stôp. To sú typické letové hladiny, čo je v podstate letové hladiny vyjadrené v metroch okolo 10 000 metrov. Vy ste boli iniciátorom toho, aby sa lietadlo Fokker 100, ktoré práve dnes uvádzajú slovenské aerolínie do života, pomenovalo Nitra. Bolo ťažké presadiť toto meno, tento názov a prečo práve Nitra? Tak ako vy sa pýtate, tak aj mňa sa pýtali, keď som vyšiel s tým návrhom, že prečo práve Nitra, tak som použil, ja som to aj v tej svojej krátkej reči, vlastne ten historický fakt, že z Rakúska prišiel biskup Adalrám, ktorý vysvetil v Nitre prvý kostol a že vlastne to spojenie na Slovensku rakúskej firmy Austrian Airlines so slovenskými aerolíniami je tak troška symbolické, tak sme si povedali, že prečo nie Nitra. A druhý taký fakt je, že z Nitry máme štyroch pilotov, ktorí sú priamo z Nitry. Takže aj to je troška ako jeden z dôvodov, prečo. Ďakujeme a želáme veľa leteckých úspechov. Dovidenia. Ďakujem aj ja. Lietadlá Fokker nesú svoje meno podľa Antonína Fokkera a to už čias pred prvou svetovou vojnou. Dúfame, že lietadlo Fokker 100, ktoré nesie meno Nitra a dokonca aj z vonkajšej strany má symbol a znak mesta Nitry, nalieta so svojimi pasažiermi na palube veľa šťastných kilometrov. Pre N-rádio Natália Juhariová.